Kto vie, či sa tento príbeh z 13. storočia naozaj odohral, alebo je to len legenda, ktorá sa dodnes zachovala v okolí hradu Branč. Majiteľ hradu bol vášnivým poľovníkom. Jedného dňa pri love zachránil život vysilenému starčekovi, na ktorého zaútočil poranený diviak. Starček mu vtedy slúbil, že sa mu za túto službu raz odmení, a to vtedy, keď bude pomoc najviac potrebovať. Hradný pán sa neveriaci pousmial a pomyslel si, čože mi už len môže pomôcť taký starý detko. Roky bežali a príhoda z lovu upadla do zabudnutia. Nastali však zlé časy. Do krajiny vtrhli hordy divokých Tatárov. Nastalo mimoriadne suché leto a v hradnej studni bolo čoraz menej vody. Tatári už celé týždne obliehali hrad, snažili sa posádku vyhladovať a prinútiť ju, aby sa vzdala. Obráncom dochádzali sily. Tatárom sa podarilo prekonať vonkajšie opevnenie a zaujali miesto v hradnej priekope. Hradný pán cítil, že mu a jeho verným ostávajú už len minúty. Odrazu, z ničoho nič, sa hrozivo zatemnilo nebo, udrel hrom a z čiernych mrakov sa spustili prívaly vody. Doslova v okamihu sa priekopa naplnila vodou, mnohí útočníci sa nestihli zachrániť. A tých, čo sa neutopili, obrovská vlna zmietla pod kopec. Za pár minút bolo po búrke i po daždi a tí Tatári, čo prežili, sa v zmätku rozbrchli. Hradný pán sa za nimi pozeral z okna paláca, keď v tom, na skale oproti, zbadal známeho starčeka.
Spomenul si na dávnu príhodu i na jeho sľub. Rýchlo dal osedlať koňa a vyrazil za ním, aby sa mu poďakoval. Skalu však našiel pustú, po starčekovi neostalo ani chýru, ani slichu. A ešte čosi. Od toho dňa sa vraj v hradnej priekope už nikdy neobjavila ani kvapka vody.